Sem nemôžete, prosím. Máme obsadené. Chcem raňajkovať. Uzavretá spoločnosť. Chystajú 7 porcií. Dobré ráno. Na ktorú si objednali raňajky? Na 5:30, prosím. Prosím. A čo bolo ďalej? Tak mu vravím, nebláznime ťa rozdrapí. A on? A vieš, že vyhral tú stávku. Zjedol za plný vandlík halušiek. Ešte aj pivo si daj, nie? 3. Chcel by som mať jeho žalúdok. Mahlzeit, meine Herren. Bitte schön, meine Herren. Bitte sehr. Nehmen Sie Platz. 8 borovič. 8 borovičiek, prosím. Dobré ráno, pán doktor. Do roboty. Na stráž. Prosím. Čo sa robí? Voľakí Nemci sa tam pelešia. Pri ktorom vlaku vás mám čakať, pán doktor? Ako obyčajne. Hio! Hio! Rýchlo.